Katherine je žena tmavej farby pleti, ktorá má pôvod v Nigérii. Momentálne ukončila svoje štúdium na vysokej škole a rozhodla nájsť si prácu, aby mohla uskutočniť svoje potreby a stať sa finančne nezávislou. Netrvalo dlho, kým si našla dobrú a slušne platenú prácu finančnej analytičky, no žena stále cítila, že jej v živote niečo chýba. Bol to vzťah. Katherine doposiaľ nenašla tú správnu osobu, s ktorou by zdieľala svoj život. Okrem iného sa po nešťastných rozchodoch minulosti uzavrela a prestala veriť v lásku. Všetko sa to zmenilo, keď sa v sobotu večer vybrala do reštaurácie na drink, aby si odýchla od náročného týždňa v práci. O pár minút neskôr k nej prišiel neznámy muž, ktorý Katherine pozdravil a predstavil sa ako Richard Howard. Povedal jej, že ju chvíľu pozoroval a nemohol si pomôcť, tak ju musel osloviť. Katherine a Richard si vymenili telefónne čísla a v tú noc medzi nimi preskočila iskra. Stali sa dobrými priateľmi a začali sa často stretávať. Katherine bola rada, že má niekoho, komu na nej skutočne záležalo, no stále ju prenasledovali jej hrozné skúsenosti z predchádzajúcich vzťahov. Nechcela, aby jej to znova zlomilo srdce. Počase si obaja uvedomili, že chcú viac než len priateľstvo. O 2 mesiace neskôr spolu začali chodiť a ich vzťah bol každým ďalším dňom silnejší. Raz v noci počula Katherine klopanie na jej dvere. Nechápala, kto to môže byť, no keď otvorila dvere, čakalo ju veľké prekvapenie. Priamo pred ňou kľačal Richard na kolenách s diamantovým prsteňom v ruke so slovami: "Vezmeš si ma a budeš matkou mojich detí?" Katherine nedokázala zadržať slzy, ktoré stekali po lícach. Povedala áno a o pár mesiacov neskôr sa vzali a začali sa snažiť o dieťa. Ich snaha bola úspešná a Katherine otehotnela. Pár sa začal pripravovať na príchod svojho bábätka. Zháňali detské šaty, obrúsky, fľašky na krmenie a iné veci, vyzdobili aj izbu svojho nenarodeného dieťaťa. Nedokázali skryť svoje nadšenie zo spoločného bábätka, ale stále nevedeli jeho pohlavie. Obaja súhlasili, že ak to bude chlapec, pomenujú ho Jonah. Po vyšetrení im lekár povedal, že čakajú chlapca. Katherine a Richard tak chodili na pravidelné lekárske prehliadky do nemocnice, našťastie s ich dieťaťom nebol žiadny problém. Keď sa deň pôrodu priblížil, pár sa už nevedel dočkať svojho bábätka. Katherine nakoniec porodila krásneho chlapčeka, ale keď jej sestrička podala dieťa, nemohla skryť svoje prekvapenie. Chlapček bol úplne biely s krásnymi modrými očami. Rodičia Katherine boli tiež černosí a tak žena nedokázala pochopiť, prečo jej syn biely. Katherine si myslela, že jej lekári dali nesprávne dieťa, ale o pár minút neskôr potvrdili, že dieťa, ktoré mala v náručí, bolo skutočne jej. Dokonca ani Richard nechápal celú situáciu, no bol najšťastnejším otcom na svete. O pár hodín sa lekári vrátili s výsledkami testov a vysvetlili páru, že Katherine nosí vo svojej DNA recesívny gen. Hoci jej rodičia a rodinní príslušníci boli černosi, v jej rodine musel byť biely gen, ktorý zostal nečinný po mnoho rokov. V dôsledku toho Katherine porodila biele dieťa. O pár dní boli noví rodičia späť doma s malým Jonahom a začali svoj život ako trojčlenná rodina. Jonah sa v súčasnosti živí modelingom a jeho kariéra vyzerá sľubne. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.